Bum, no video, dneska som tu normálne s Kubom. Kde je tá voda? A dneska tu budeme testovať normálne jedny produkty versus druhé. Fuj, čo si mi tam dal za chrobáka? V škraboške. Takže blind test, máme tu taniere a môžeme ísť na prvú ochutnávku. Máme tu prvý test, Vilna versus Mila. Mila 70 centov, Vilna 40 a poďme to Kubo zamiešať. Dobre, poďme na prvé. Čo si be? Také tvrdé to je. Taká ako kávička, alebo také niečo. To chutí. Ukáž toto. Kámo. Toto je také spojené a tu nám mi príde také viacej hardcore. Ale asi toto mi chutí viacej. Je to také lahodné, také čisté, tak ako to má chutiť. Je to tak. No kamo, ukáž to. Kamo, je to také proste jemné, lahodné. Proste dobrá chuť, kamo. Už to dožvier. No a ukáž toto druhé. Kamo, toto je tvrdšie, akože nemá to zlú chuť. Tá chuť je akože celkom podobná. Ale za mňa je toto prvé lepšie, kamo. Máme tu Fantu a Freeway Orange. Stalo 35 centov, 70, o polku lacnejšie. Poďme na to. Juj, ne sa mi postaviť. Hey yo, what the fuck? Dobre, máme tu tu na jedno, tu na druhé, na zdravie. Proste Fanta. Cháň, ja som úplne mimo. Nedal si mi tie isté? Nie je toto isté. 15 minutes later. Kamo, toto má viacej také pomaranč, tam cítim. Ale viacej cukru. Viacej cukru a viacej pomaranča. Menej cukru a menej pomaranča. Za mňa viacej asi chutí toto. Čo je to? To je Freeway. Freeway? Áno. Kamo, tam je strašne veľa bubliniek. Ale je to pomarančové. Tak by nebolo. No kamo, ja tam necítim rozdiel. Kamo, ja tam fakt necítim rozdiel. Kamo, tá chuť je podľa mňa že úplne rovnaká. Ale v tomto je menej bubliniek. A viac tam cítiť tú chuť podľa mňa. Takže toto je za mňa lepšie. Tretí test, Slovakia, 2 eurá. Lays, 2,30. Poďme na to. Čiže to je to isté. Počkaj. Kámo, toto je také mäkšie a toto je zase viacej také chrunkavejšie. Toto mi chutí viacej, lebo asi je to chrunkavejšie, také trochu menej chutí, ale také proste, také pomazanie po jazyčku by som to povedal. Takže napravo vyhral. A tam ešte jeden? No poď. Takže napravo. Kamo, tá chuť je strašne podobná. Kamo, ale tieto naľavo mne prídu, že sú takých proste lepších zemiakov. Aj sú proste také viac dosolené. Takže podľa mňa tieto naľavo sú lepšie. Ako štvrté tu máme horálku proti Tatranke. Tatranka 30, horálka 50. Čo je lepšie? Poďme na to. Let's go! Také tvrdšie a také čokoládové. Nie je o čom. No, čo sa stalo? Že sa to nevyplo, kamo? Tuhá hot sa prehriava. No. Poďme vonku sa nájsť tie čipsy a dotočíme to. Kubo, veď, ale ja mám veci. Chalani, normálne,
ako bol strih, sa nám prehriala normálne kamera. Vidíme vonku. Zabuchli sme si dvere, takže kľúče ostali Duka. Takže od toho minulého strihu je asi 2 hodiny, čo sme tu boli úplne totálne v susedi nás zachránili. Ďakujeme, poďme na to. No chalani, také turčie, hodinové dvoj. Je to asi jasné proste. To je horálka, to nie je nič proste. Kamo, to nabohlo. Tak navlhnuté. No, tak riadne navrhnuté po tých 2 hodinách. Chutí to je klasická dobožka asi. Toto je horálka. Takže horálka vyhrala. Určite. Dobre. Tam sa nedá porovnávať. Tu nám máme ľadové čaje, Popstarty, môj obľúbený. Proti Nesty, toto €80, toto 120, nevieme čo je na tom pravdy, nenašli sme bloček, nemáme. Poďme na to. Takže chalani, na zdravie, na náš zámok. Dobre. To proste, ale akože, neviem, mne strašne chutí Popstarty a toto na 101%. Toto je lepšie. Ale čo je tam, aké tam chuť, toto proste cítiš také drsné, potom sú tie ústa také. Neskutočné, chalani. Toto, Popstarty, že? No jasne. 15 minutes later. Fuj, čo si mi tam dal za chrobáka? Je. Kde som ti dal chrobáka, kamo? Daj mi vodu. Čo ti je? Ty si tam mal chrobáka v tomto? Kuha! No čo, kde je tá voda? Kamo, tak asi tam musel naliesť, ja som tam nedíval sa. Aha. Máš pravdu, kamo. Tak on tam musel asi naliesť, keď sme tam nechali tú fantu. Ale ja som ho tam fakt nevidel. Čo ti šíbe, Dobre, fuj! teraz kamo, nedal si tam to isté? Nie. Mne to chutí rovnako. Fakt to je iné. Hej, veď ochutá je to druhé, nie len to jedno. Ale tu raz cítim tak vanilku mi príde. Neviem, či to je, teraz si toho bojím o tom obyčajnom. To je za mňa lepšie, kamo. Fakt, aké príchute tam cítiš v tomto druhom? To druhé mi príde taká čistá brosky. Toto, čo piješ? Toto je podľa mňa lepšie a myslím si, že to je ten Popstarty. No to bolo naopak. Kamo, ja tu fakt cítim len tú broskyňu, tu mi príde, že cítim dačo sladké. 6. Máme tu Neo za 2 €, Oreo za €80 podľa informácií, chalani. A môžeme ísť na to. Chalani, ideme na to. Podo mňa. Všetko kochalové chuje. Toto, strašne tvrdé mi to príde. No, taká mlieková chuť cukrom. Také mäkké, zmiešané chute ako tá čierna kôrka, mlieko. Toto je lepšie. Kamo, proste takto chutí proste Oreo. Toto je proste Oreo, kamo. Na 100% je to lepšie, úplne je to lepšie, toto je úplne neviem čo to je, kamo. Veď tvrdé to je. Kúkaj, veď on sa to ani rozpučiť nedá. Dopí. Tak dá. Na ochutnávka 7 Days 70 centov, Pauli croissanty 38 centov. Poďme na to. Poďme na to. Taký tvrdší, no. Mäkšie, ale tá čokoláda je úplne chemická. Je to čokoládové vôbec. Ukáž, je to čokoládový croissant. Je to čokoládový croissant, kamo. Je to jak nejaký džemová čokoláda. Ale zase je to mäkšie, ale zase... Toto cháni. Neviem, to je tvrdšie, ale tá čokoláda je úplne neskutočná. Čo to je? Toto je lepšie. ale čo to je, kamo? Kamo, tak som mal, že suchých rysov, takže nemal ani trocha plnky. Tu žujem, že cesto. Konečne trocha plnky, kamo. A tu je čokoládová. A ukáž toto. Super, zase suché kusnutie, kamo. Kamo, ale tu je to cesto lepšie. Tu bolo také divné. Keď tá čokoláda je tu oveľa lepšia. Bola taká proste, neviem jak to má povedať, ale proste taká mäkká proste strašne. Divná. Za mňa toto lepšie. Chalani, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber, choďte si pozrieť
Choďte si pozrieť druhý vlog, tá prvý o autíčku a čaute. Kde som to trafil?